Aj zo starých vrakov sa dajú vytvoriť nové skvosty. Chce to len trpezlivosť, čas, peniaze a samozrejme ľudí s nadšením. Potom sa z nemožného podarí spraviť to, čo vidíte na našich záberoch. Taking little white pills and my eyes are open wide. I'm just passing a chimney and wine. I've been a passing everything in sight. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. Well, it seems like a month since I kissed my baby goodbye. I could have a lot of women, but I'm not like a solo guy. I could find one to hold me tight, but I can never make believe it's all right. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. ICC is a checking on down the line. Well, I'm a little overweight and my logbook's are way behind. But nothing bothers me tonight. I can dodge all the scales all right. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. Well, my rig's a little old, but that don't mean she's slow. There's a flame from her stack and that smoke's a blowing black as coal. My hometown's a coming in sight. If you think I'm happy, you're right. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. Medzi autobusmi je to druhý prírastok, najnovší. Včera sme s ním prišli sem na toto miesto. Je to rok výroby 38, švajčiarskej výroby Saurer. Tento autobus pochádza z Banskej Šťavnici, kde bol dlhé roky odstavený na záhrade. Asi pred 10 rokmi ho môj priateľ z Horných Salíb, Jan Šajben, kúpil a teraz prešiel do mojej zbierky. Tak na tomto je strašne veľa práce. Počítam tak 4-5 rokov. Aj táto Tatra začala svoj druhý život práve tu, v rukách majstra špecialistu Dušana Klímu. Po sobotách a nedeliach na jej rekonštrukcii strávil nejednu voľnú chvíľu, o ktorú pripravil svoju rodinu. Tento pes stále sa pohybuje okolo mňa. Leží na sedlách, čaká vždy, kým dorobím robotu a potom ide so mňou von. Dá sa tak povedať, že je to strážca, lebo keď mu poviem, aby tu sedel, tak stráži. Roboty je stále dosť a termíny dokončovacích prác, o tých sa v niektorých prípadoch rozhoduje s predstihom. Keď som auto kupoval, dcera mala 5 rokov, tak zo žartu som povedal, že snáď, keď sa bude vydávať, že je to auto dáme ako svadobný dar. No, tento mesiac oslavovala 18 rokov a neviem, na ktorý termín to mám pripravovať. Skvostom zbierky je stará Škoda, ktorá nezahambí žiadneho presvedčeného zberateľa, veteranistu. Tento autobus pochádza z Očovej pri Zvolene. Vlastnil ho pán Krieka Jan. Získal som ho asi pred 5 rokmi. Autobus bol v veľmi zlom stave. Podarilo sa nám ho už do takéhoto veľmi pekného stavu dať. Autobus pôvodne premával na trase Banská Bystrica Staré hory. Pozdejšie pán Krieka s ním vozil ľudí z Očovej
do Zvolenskej Slatiny ku vlaku na stanicu. Keď som ten autobus kupoval, tak som pánovi Krékovi slúbil, že na 80-ku mu ho prídeme ukázať. Aj tak sme to stihli do toho termínu a prišli mu na ňom pogratulovať do Očovej. Sú ľudia, ktorých bavia autá. Či už ako vraky, dopravné prostriedky, či umenie. Nik im ich fascináciu a nadšenie nevnúcuje. Nik im nič neprikazuje. Robia to, čo vedia robiť a čo chcú robiť. Tuto s priateľom Dušanom sa poznali zhruba asi 15 alebo 16 rokov. Zoznámili sme sa len náhodou. V podstate to bolo potreba odo mňa nejakú prácu nalakovať auta. Nože a odtedy v podstate spolupracujeme sme v klube ako veteránka v klube ako koniečkári ohľadom týchto starých vozov. No a teraz, ako vidíte, robíme aj tieto staré autobusy a pevne verím, že keď ich skončíme spolu v rámci spolupráce, budú lepšie ako nové.